Čím vyhodím si... Vyhodím preč. Čím vyhodím si kuče? Vyhodím preč. Staraj! Maťo! Naši mi to hučí ako... Tak si vo Windowse daj práve tlačítko na reparáč. Spravím to, spravím to. Ja som to asi nejako dojebal. Jeba. Ja som cowboy, ty si zaprím, parád. Počuješ ma? No pohoj. A ty si kokos. No boj! Poď sa im, musíme sa odvážiť na začiatku a na konci. Neviem. C-čkom sa skláňaš, to je 80, kamoško. To máme jak v realite, poj. Ti kokot? Poď sem, ti kokot. Poď sem. Čo je toto? Ti jebe. Či mám oslintané cecky? Oslint sa? To je, keby si mal cecky od sebe našli. Vieš, čo sme tam vtedy robili? Viem, čo sme robili. Ty nevieš. Nejebali sme čet, nejebali sme kľud. Ale pozri, aké má rameno ten temen. A že je suchý. Pozri sa na toho skurveného pokoď, aký že. Ale to normálne, som jak obal, ty kokos, zóne. Obal normálne z Playboyu, pozri. Na nejakého maximu, vieš, prekvapal. No poj! Jak to mám chytiť, ty kokos? Zmer to. Jak to chytím? Že zohneš C-čkom, ty retard? No. Klikneš. Pozdavíš sa sem? No. Tuto nie som. A skúsiš to trápiť. Klikneš podľa mňa iba. Alebo vyskočíš a klikneš. Prvý poďkaj. Neplatí, dobre? Idem len dobre, skúsiť dobre, skús, skús, skús. Prvý neplatí. No jasné, dobre. Dobre, neplatí. Bež, zober si ho. Máš 3 pokusy. Ak to trápiš, platím zajtra obed. Kurdec, ty ko... Čo robíš? Dobre, ja ti počkaj, to neplatilo. Ja som sa preklikol, ešte raz by sme mali. Hej. Prečo sa nepostavíš? Čakaj, čakaj, už stojím, čakaj, čakaj. To je presne ono. Mhm. Ty, ty koko, duši lepilo, čo? Ty koko, sebo to vie. Jak ty dokážeš zložiť auto, keď takto hýbeš, ty debil? No nič. Podľa mňa to bol koš. No to nebolo. Ale tam musíme si dať plán veci, čo dnes akože spraviť. Chápeš? Nech máme proste... Áno, tomu ver. Každý jeden deň bude taký. Čo robíš, prosím? Už sedím, ticho. No, to bolo ťažké, jak blázer. A že keď sedíme, tak nemáme kraučovať. Nemačkaj C-čku, keď sedíš, dobre? Až keď sa akoby postavíš. Počuješ? Ideme! Ideme, ideme, poj. Ti som z dediny, ty som vyrastal aj na onom. No poj. Do mesta, vieš, že to bolo? Ja sa nebijem. Toto ty tu sedíš, jak nové ony, mačo. Čebe jebe! Keby si vedel, jak tu setkáš, ty koko! Čo si? Maťo, na 100%, dobre, môžeme ísť znovu. Ja ti garantujem, že nám dojde benzín za pár sekúnd a budeme, jak ja keď som išiel na Mauricius, čo mi tam skapala to loď, ja som myslel, že umrem na mori normálne. Čekaj, ale teraz nezavoláme, koko, kde motor vymení celý. No, ale vieš, čo je problém? Že my tu nedoplávame ani na kraj, lebo tu sa utopíme podľa mňa. Prečo? Čiže plávať, či čo? Tu sa nevie plávať v tejto hre. Plávali, jebe ťa, že sa vie plávať v tejto hre. Ne? Celé to jazero som preplával, lebo mi došiel benzín na začiatku. Fakt? Ja som sa mi zautopil. Tie dve? Rez, my nejdeme na ostrov. Chceš na ostrov? Či kde chceš ísť? Nie na ostrov. No už ja neskoro, už ideme do mesta. Už si akože do mesta, áno. A som smedný ako kokot, ja zdochnem. Aha, a ja ty kokot. Počkaj, máme kanister? Ty si nezbral kanister, že? Ty si kokot, ty si nezbral kanister? To ja som kokot, ja som šofér. No naspäť neviem ako kámo. Ja som myslel, že máš kanister, že na ňu sedíš. Aha. Si videl svoje loďky. Počúvaj. Ty si retardovaný, fakt. No, hej. To bude horšie, než som myslel. A ja som... Takže zbytok, že sme sa myšli, lebo vlastne my sme sa myšli len pre benzín, chápeš? Nie, ideme pre jedlo, čo si chci? Pre jedlo a pre vodu, ty... Nech ho nakrať, ty dement! Jak to zdáme do vody potom tú loď? Ale serus. Čau, starý. Dobre, do 50 hram ja. Ty kokot! Vyhral som. Počúvaj, za moju stovku hráš, ty kokot. Ja mám 2900 už len. Ale piču. Ja mám 2900. To si kokot? Počkaj, a ja mám 3500 a mne to zobralo. To si kokot? Tak my platíme dvojnásobok. Nie je zle. Takže ty hráš vlastne za moje peniaze aj. Počúvaj, ty si dal kilo, ja som dal kilo a my hráme za 100. To stovka išla komu tomu kokotovi modrému? Mám ho šťať? No, dane. Nevadíte, dobre, máme tu dane. 100% nie. Koľko to je percent na daň? 50% na daň? No milión. Čo ti jebe? Počkaj. Takže my musíme zarábať obidvaja? No, musíme dosť zarábať. A každá jedna vec nás stojí obidvoch. Áno, super. Hradí automaty, točík. Ja teda niečo nakúpim. Doťukal si na automaty, Deben? Už bežím. Nedoťukal. Tak ho doťukaj, ty retard. Ty si jebli, ty si zabrýchal peniaze? To kde? Aha, ty koko! Máme 90, dobre, ešte zarob. Počkaj, čo keď nám to dá? Aj výhru obidvom, keď to vyplatíme. Dúfam, že je to tak spravené. To je bola jeba. Dobre, máme 100 naspäť, vydrž. Vydrž, ja idem na... To čo robíš? Čo tancuješ? Čo ti jebe? Ja som sa bugol asi, ja som demen, aby som mal celý, keď som sedel. Čo robím? Čo robíš? No to ťa vyjebe. Jak... A, už... Čo ti je? To bolo príčerné, ale sedíš, dobre? Ja som dement. Čakaj, natankuješ. Bože, nesedím, počkaj. Bože, ja som niečo dojebal, ja som spravil to, čo som nemal spraviť, chápeš to? No to si fakt blb. Sadni si, enter. Ticho, idem natankovať, ticho. A dobre, dá sa to zbúknu, dobre. Počkaj, idem natankovať, čakaj. Takto, čo ti tam aj klačíš? Nehyb s tou loďou, Nehybem, ja stojím na mieste, k***.
Počúvaj, tá ľudca fuč... Kľud, ja som on, plavčík, ty jebe, dívaj sa, presne. Vidíš ale to? Ale ty si jebnutý, ty si bol úplne inde, jasne, že ide voda. Tam slop. Jo, nie, počkaj, skúsim ja, možno to musím skážiť. Ja to vlast. Vidím, že to ide, normálne to ide pekne. Čo je to, toto je ohňostroj, ten foťák tu necháme, či čo? Ty si jebnutý, to už je, to čo robíš s tou rukou? To už je spúšťať svetlice a nemáš ohňa, ale máš? Piče. Ty si nechal zaradené. Nenechal, by som vypol motor, na 100% som dal, že shut out motor. Choj po kraji, ty dement. Čúvaj, na 100% tu ostala normálne priparkovaná, tak pekne. Ale nedal som kotvu, mám tam kotva tam je. Ty si nedal kotvu, ty dement. Tam je kotva? Podri sa, on má našu loď, ty dement. Kto? Tak poďme ho priebať, ten dvaja. Vidíš ho, či nevidíš ho? Nevidím ho. Tu je proti mne. A teraz keď tam akože drbneš do hĺbky. Ale ja nedrbnem do hĺbky, lebo není. Pomoc! Ty ma vidíš? Hej. Čo to kurva? Dávaj, skoč. Skoč do nej, skoč do nej, ty dement, využi to. Počkaj, využi to, dobre, dobre. Kľud, už tlačím vás. Jak vyhodíš kotvu? Mne sa. Google program! Poď mi sem ukázať, kde tu je kotva na reťazi, ty blázni. Poď. Spíču, ty dement. Ty si pekný k***. Sa to mňa hľadal? No jasne, že ty dement hľadám reťaz, ty s***. Grandma. Čo chce? Chce rybu, chce rybu. Píče. Ona mi dá peniaze za to, ja to idem vybaviť. Kámoško, ja som omylom zrežal všetky parky, čo tu boli, Maťo. Všetky. Ty si kokot. Chápeš to, ale oni mali vypadnúť po jednom a ja som ich zjebal celé ty aj s oným. Ty si zjebal všetky. Babka chcela, no ne, babka chcela. Choď kde rybu. Idem. Maťo. Sieťka že vraj odplávala. A jak mohla odplávať sieťka, keď bola tu? Tu to bola, normálne tu, kde teraz stojím ja, tu bola. Tu. Ideme natankovať do traktora, či čo? Kde si išiel? Ideme do traktora, sa idem napiť. Počkaj, ale možno, vieš čo môžeme spraviť, Maťo? Ja som na to prišiel. Počkaj, ja som strašne modrý chalan, to je dneska. No, môžem. Povedz. Pôjdeme na výparoch kľudne, alebo ťa dotlačím. Pôjdeme normálne do mesta. Začína tam natankujeme, múra. Tam natankujeme tú družstevnú naftu, čo tam je tá lacnejšia. A pohoda. No ja že je plný! Skoro. Absolútne není otvorená. Nevidím to, že by to tam... Je, na to čo, trošku to pohyb, ja som videl, že tam dolievaš. Tak sekundou už to bolo. Ty to tak ty si jebnutý, ja tu držím 10 minút, kokové. Ty to tam, ty si to videl, ty si prasa. Cečkom? No, poď. A ostaň? Som. Píče, ja som na mieste furt. Počkaj, teraz nie, teraz na streche, ale, nie? Ale som na streche, ale ja keď poďme, môžeme ísť. Ja neviem, nakopnul mi to z kapiňa, kurva. Podľa, že ste retardovanie vieš šoferovať traktor, kokot. My sme tam mohli byť. No jasné, kokot! Pohľadne. Vydrž teraz! Ježiš! No tak skúďme ešte vlečkou, aké tak pôjdeš motorkou. Už idem. Koko, ten traktor letí jak blázen. Maťo. Neviem ja... Maťo, neviem, či by sme nemali odložiť tento výlet, lebo počúvaj. No ja si nemyslím, že by sme... Ja som hladný a kokot, vlastne ja si musíme odložiť. Ideme naspäť? Povedz ty. No ako zoberieme na 100%, keď tam pôjdeme. Na 100% budeme odhľadu. Musíme ísť naspäť, musíme ísť naspäť. No, máme problém. Nie, nemáme. Kokoť. Jak to postavím, týko, tú motorku, skurvenú? Tu som skoro v meste, Maťo. Letím jak triskač. Skúsiť zadnúť ja prvý. Bože, je nejaká malá tá motorečka. Je úplne malá, čo ti jebe zmenšil normálne. To je minibike. Ty som aj zmenšil nejako. To jak sa tu chceme zbaviť? Mám si sadnúť ako vodič. A ty budeš sedieť zadnúť. Hej, skús tak. Povedz, keď budeš sedieť. Dobre, som vo vode. Normálne som v mori. Jak ďaleko od kraju? Aj s motorkou som pravdepodobne v strede. Nie. Rest? Nie. Niečo toto nie, počkaj. Hlavne ju drž v ruke. Nepúšťaj sa jej. Ty kokoda, som na dne. Skús ju naštartovať. Dobre. Skús prejsť spodne von. Čo sa stalo? To prečo? No ja som v atmosfére v piči. Ja to bude tým pesenžerom. To bude to motorkou, kámo. To bude to motorkou. Ja som si sadol na pesenžera, nie on, vieš, tak ja som to asi dojebal. No, to bude motorkou, my sme to dokurvili, to musíme odznova vypnúť, zapnúť. Poďme to idem rýchlo sejmnúť. Je to rýchlo sejmnem? A ja budem, čo ty kokot, kosmonaut? Nie, čakaj, čo, jak si... Kvôli to Richard, že si nič nespravili, spravili sme veľa, ty debilko. Veď sme spravili pokokot veľa. No dobre, som v meste, som v meste. Ty! Rest, ja som úplne za atmosférou už. Ja už som... Tak daj F8 zmačkni. O jebička. Dobre, kde bola tá motorka? Jak ďaleko bolo? Slniečko. Počúvaj, tá motorka bola úplne vo vode. Úplne v piči v strede, pravdepodobne. Kde bola len tma. Dobre, dobre, tak vydrž. Mali by sme ísť autobusom, podľa mňa. Píče, ale smet ti viem vybaviť. Tu je cudňa, jak chceš. Ale jedlo neviem. Cigaretu si daj, cigareta ti oddiali hlad a prežijeme úplne v kúde. No, ale musíme počkať na autobus.
On na mňa kúka ako primitívny kokot. Asi som si nekúpil lístok, ale idem tam skúsiť ešte raz, ale... Ideme! Sadi si, nech vypadneš, sadi si! Sadi si, Maťo! Sedím! Dobre, ty kokot, že by si tu ostal. Normálne som išiel cez všetky tie sedačky, až sem som sa portol na tretí. Sme dobre? Zazvoň! Čo mám spraviť? Fajči! Počkaj, nie sme dobre. Počkaj, možno sme zle. Počkaj, nie, Maťo, ja som sa tu pokazil. Maťo, asi nemáme vystupovať. A ja už mám cigu v ruke, ty kokot. Okamžite ju vyhoď. Vyhoď ju. Jak? Neviem, vyhoď ju. Poď von a vyhoď ju. Čím vyhodím cigu? Vyhoď ju preč. Čím vyhodím cigu, čo? Vyhoď ju preč. Sadaj! Maťo! Prosím ťa, sadaj. Zasvoň. Dobre. Sadaj! Horo. Ty si kokot. Ja vyhoď... Dobre. Horo. Vyhodil si ju? Ja ho dofáčim. Nie, nemám to kuse. Ja už cudzím na šup. Že ešte, že ten bez frajerky dáva rady. Chalanie, choď sa mu pozrieť do bazéna, koľko sa mu tam bab kúpe. Normálne 4 kapitány. Ty si nemaj dement. Stoj! Stoj! Dobre, sme tu. On ten, čo si vypráva, že autobus sa nepohne. Počúvaj, on je dement, on je zastavil. On je vyjebaný. Resňal som sa od šprajcov. Ja. Som na bečke, som v bečke. Poj von. Čo mám spraviť? Zazvoň! Dobre, si von. Mohli sme asi zasnúť, Maťo, že budeme mať celkom akože účetík za električku. To zaplatíme. Ja som smedný ako kokot. Ja som smedný ako blázen. Možno cicha pomôže. Žiješ ešte? Žijem, keby si videl, ak bežíš ty kokot. To je jak ďaleko, to sa mi nezdá, to je nejaká priebaná cesta. Je to strašne dlhé a to ešte počúvaj. To je ešte odtiaľ to tak ďaleko, že si to nevieš ani predstaviť. Ja som na to išiel na motorke. Ja už vidím dom. No jasné. Tak to si tak o kilometr vpredu, keď ho vidíš. Asi pozriem, aké to pyramídy. Maťo, to nebol barák. To bolo drevo. To bolo drevo, res. Sme piči. Čo ti jebe, to mi ani nehovor. Som mŕtvy. Nie. Počkaj. Vieš? Nemôžem, že som skapal a budem mať dostať 200 minci. Ty si zastavil len tak. Tak ja 200 ma to stálo! Čo ti jebe, asi kde si? V meste, kurva! Tebe jebe, res barákom. Bež! Už sme skoro doma.